narazoch dosahovať rýchlosť okolo 55 až 70 km za hodinu. Na horách dosiahnu nárazy silu mohutnej výchrice až orkánu, čo je rýchlosť okolo 110 až 125, prechodne aj viac kilometrov za hodinu. Pred nami je piatok a s ním aj kolóny na výjazdoch z väčších miest. Pozor najmä na spomínaný nárazový vietor, ktorý môže na cestách spôsobiť problémy. Dnešná noc bude prevažne oblačná s ojedinelým slabým dažďom alebo prehánkami, ktoré sa nad ránom budú meniť najmä na severe na zmiešané alebo snehové. Do rána sa vzduch ochladí na 8 až 2 stupne. K zajtrajšiemu dňu sa viaže pranostika. Matej, ľady láme, ak nemá čo lámať, tak ľady v marci máme. No ľad našťastie ešte niekde je, tak dúfajme, že v marci sa k nám už tuhá zima nevráti. Na západe nás čaká premenlivo oblačné počasie s ojedinelým slabým dažďom alebo prehánkami. Teplota 7 až 11 stupňov. Na strednom Slovensku bude tiež prevládať premenlivá oblačnosť s lokálnymi prehánkami približne od 600 metrov zmiešanými alebo snehovými. Teplota vystúpi na 4 až 10 stupňov. Na východe má byť takisto premenlivá veľká oblačnosť s ojedinelým slabým dažďom alebo prehánkami. Popoludní od nadmorskej výšky 700 metrov snehovými. Teplota tu vystúpi na 6 až 11 stupňov. Zajtrajšie počasie nebude vhodné na pobyt na horách. Má byť premenlivá oblačnosť, miestami so snežením. Vietor bude dosahovať silu výchrice až orkánu, tak si dávajte pozor. Vo výške 1500 metrov budú zhruba minus 2 stupne. Bio zostáva na trojke a to je mierna záťaž. Cez víkend nás čaká premenlivá oblačnosť. V sobotu sa vyskytne sneženie alebo snehové prehánky najmä na severe a východe, inde len ojedinele. V nedeľu sa vytvoria častejšie, a to tiež vo forme sneženia alebo snehových prehánok. Približne do výšky 400 metrov má pršať. Cez víkend sa bude teplota pohybovať od 1 do 8 stupňov. V pondelok a v útorok sa počasie zlepší. Vyskytnú sa lokálne hmly a oteplí sa na 7 až 15 stupňov. V Madride má byť zajtra polooblačno s teplotou až do 19 stupňov. Na pobreží Turecka sa teplota vyšplhá na 18 stupňov a počasie bude takisto polooblačné. V Helsinkách má zo zamračenej oblohy snežiť, a to pri teplote okolo minus 2 stupňov. Vo Viedni očakávame polooblačné počasie s prehánkami a s teplotou 11 stupňov. Londýn bude zajtra zamračený a teplota vystúpi na 10 stupňov. A ešte snehové správy. Na táloch je aktuálne 70 až 90 cm snehu. Z ďalších stredísk má najviac snehu Monková dolina, a to až 80 cm. No a na Donovaloch dosahuje výška snehovej periny zhruba 30 cm. To je z počasia všetko. Ja vám želám príjemný večer a dovidenia na budúce.